No, to nie je pravda, že nerobí nič. On si nerobí predvolebnú kampaň, on realizuje to, čo má. On každej jednej obci peniaze, čo poznám napríklad Vydrni, Bystrany, Laškovce, hej, tak tam išli veľké peniaze, čo sa týka. Vážení priatelia, momentálne sa nachádzam v obci Laškovce. Tak ako stále hovorím, budem obchádzať všetky lokality, kde čo sme podporili, aby národ videl, že úrad robí a pracuje. Hej. Nerobí si len videjka, ale reálne robí. Tu náš úrad zainvestoval do kanalizácie, ktorá je naozaj veľmi dôležitá pre obec. A však bez kanalizácie a bez bežných vecí, ktoré v živote potrebujú ľudia, je veľmi dôležité. No bez kanalizácie to sa nedá žiť. To, čo vám budem hovoriť, tu kanalizácia veľmi chýba. Hej, chyba ľuďom, nie? Ešte lepší mali. Ďakujeme mu a že dobre. Za to, že nebolo za tie roky, tá ľudia budú mať teraz dobrejšie. Od úradu splnomocnenca pána Daška sme dostali na kanalizáciu 1 700 000, ktorú už je to všetko v poriadku, ako sa týka aj papierov, všetko stavenisko je odozdané. Pondelok už má firma, ktorá to bude vytyčovať, hej? A na budúci týždeň by sa to malo už realizovať. Len chcem povedať, že na kanalizáciu sme investovali zhruba 1,7 milióna, čo je veľká suma a ja si myslím, že im to pomôže. Takže pán Daško nesedí, jak sedel po niektorý, napríklad Poľak, že tam sedel na úrade a keď mu človek volal alebo niečo, tak ešte ani telefón nedvihol hore a tu pán splnomocnenec to je inakší človek. Touto cestou by som sa chcel verejne veľmi pekne poďakovať pánu splnomocnencovi Daškovi, že nám umožnil, že by sme sa mali lepšie. A dúfam, že ak urobíme kanalizáciu, tak ešte chcem potiahnuť, aby boli aj chodníky. Takže ešte raz verejne sa chcem pánu Daškovi veľmi pekne poďakovať za to, čo robí on pre nás.